Vitajte v návode, ako získať prístup ku konfigurácii automatizácie Kame pomocou aplikácie Setup Pro a Kame Key. Stačia 3 kroky: vložiť Kame Key, pripojiť smartfón k jeho Wi-Fi sieti a pomocou aplikácie Setup Pro nastaviť automatizáciu. Vložte Kame Key do riadiacej jednotky a počkajte, kým sa LED dióda nerozsvieti na červeno. Spustite aplikáciu Setup Pro. Ak nemáte účet Kame Connect, vytvorte si ho z profilom montážnika. Zvoľte položku Kame Key a pridajte nový. Pred pokračovaním sa pripojte k Wi-Fi sieti vytvorenej zariadením Kame Key. Názov Wi-Fi siete je uvedený na jeho štítku. Zadajte heslo 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ak je pripojenie úspešné, LED dióda na Kame Key začne blikať na modro. Teraz prejdime k postupu pre konfiguráciu automatizácie. Na pripojenie k automatizácii je potrebné vytvoriť novú inštaláciu. Ak sa pripájate cez Kame Key, vyberte možnosť lokálne. Pridáte inštalácii názov a kliknite na ďalej. Vyberte Kame Key a stlačte pripojiť. Vyberte model automatizácie a stlačte tlačidlo Vybrať. Pridaďte názov na identifikáciu brány a stlačte tlačidlo Pridať. Po dokončení prejdite do konfigurácie svojej automatizácie. Pozrime si ponuky konfigurácie. Vyberte Konfigurácia parametrov. V ponuke Bezpečnosť je možné nastaviť bezpečnostné vstupy pre fotobunky a bezpečnostné rebrá. V ponuke Funkcie sa nachádza viacero parametrov, napríklad konfigurácia niektorých funkcií a rádiové dekodovanie. V ponuke Vstupy príkazov môžete nakonfigurovať fungovanie funkcií 2 a 7. Ponuka Svetelná signalizácia slúži na výber toho, kedy sa majú svetlá aktivovať a ako majú fungovať. Ponuka Zbernicový maják slúži na výber farby upozornenia na údržbu. V nastaveniach času chodu sa nachádzajú všetky parametre rýchlosti a bodov spomalenia. V ponuke Časy sa nachádza napríklad čas automatického zatvorenia alebo čas predblikania. V ponuke Nastavenia motora sa nachádzajú nastavenia typu motora, smeru otvárania a výkonu motora. Môžeme pridať nových užívateľov zariadení, ako sú vysielače, bezkontaktné čipy alebo karty a kódy klávesnice. Ak chcete pridať nový vysielač, otvorte ponuku Užívatelia zariadenia a vyberte spôsob pridania. Lokálne priamym stlačením tlačidla diaľkového ovládača alebo manuálne pomocou QR kódu. Po jeho načítaní môžete nastaviť ovládaciu funkciu. Ak chcete pridať nový bezkontaktný čip alebo kartu, otvorte ponuku Užívatelia zariadenia a vyberte spôsob pridania. Lokálne pomocou snímača RFID alebo prostredníctvom QR kódu. Po jeho načítaní môžete nastaviť ovládaciu funkciu. Ak chcete pridať nový kód pre klávesnicu, otvorte ponuku Užívatelia zariadenia a vyberte spôsob pridania. Lokálne, pomocou kódovej klávesnice alebo manuálne cez aplikáciu. Po jeho pridaní môžete nastaviť ovládaciu funkciu. Teraz si predstavíme ďalšie operácie. Pomocou panela Príkazy je možné priamo ovládať automatizáciu, napríklad zadaním príkazu na otvorenie. Alebo príkazu na zatvorenie. Sekcia Stav bezpečnostných vstupov obsahuje všetky stavy fotobuniek alebo bezpečnostných rebier. V sekcii Časovače je možné nastaviť napríklad otvorenie brány.
od 8:00 do 19:00. A od pondelka do piatka. Ak sú potrebné aktualizácie, firmware je možné aktualizovať cez aplikáciu. V sekcii Zoznam chýb sú podrobne uvedené všetky chyby alebo poruchy. Nakoniec, v sekcii Zálohovanie je možné zálohovať všetky parametre do smartfónu alebo do cloudu. Ďakujeme za pozornosť a ďakujeme, že ste si pre svoje automatizácie vybrali Kame.